Projekt Otvoríme deťom brány na golfové ihriská sleduje to, aby mohli deti už od najútlejšieho veku, to znamená od 4 rokov, sa venovať športu, ktorý nie je veľmi náročný a hlavné, čo je, že je v prírode, v prostredí, kde naše deti sa veľmi málo pohybujú. To, ako som povedala, že chceme pritiahnuť mládež k hre golfu, celkom nestačí, keď nie sú nikde členmi v žiadnom klube, a to, aby mohli byť ako členom v niektorom klube, tak je to dosť finančne náročné. Aby sme tohoto ich ušetrili, tak sme sa rozhodli založiť asociáciu juniorskú, ktorá by ich zastrešovala, za minimálne poplatky by boli členmi a mohli by sa zúčastňovať nielen výuky, hry golfu, ale aj súťaží. Takže ozaj sa týmto spôsobom dostanú k hre golfu a získame aj budúcich reprezentantov z kruhu mládeže, pretože tých máme veľmi